Gymi Galéria Gymnázia Jánoša Šejho už po 8 krát otvorila výstavu z diel svojich absolventov. Tak ako sa stalo počas uplynulých mesiacov tradíciou, aj tento raz sa predstavil súčasným študentom jeden z ex-gymnazistov. Svet, ako ho vidím ja. Ja snívam s farebným atramentom. Pod týmto názvom predstavila svoje diela výtvarníčka Eva Cifra, ktorej láska k výtvarnému umeniu bola zrejmá už od detstva. Jej nádherné diela nás zavedú v prvom rade do sveta rozprávok a víl. Ale Eva Cifra sa venuje aj výrobe šperkov a predmetov z keramiky. Mert kis koromban elvittek művésztelepekre, úgyhogy szerintem valahogy rám ragadt, vagy genetikailag örököltem valakitől. Úgyhogy már azóta, és már óvodától kezdve jártam a művészeti alapiskolába, Szilva József. Už v detstve ma nosili na rôzne umelecké podujatia, takže sa to na mňa akosi nalepilo, alebo je to aj geneticky dané. Do základnej umeleckej školy som chodila už od škôlky k pánovi učiteľovi Silovi, až po ukončenie gymnázia. A tak bolo evidentné, že odtiaľ to pôjdem ďalej v tomto smere. Na túto výstavu som priniesla veci, ktoré som robila ešte na vysokej škole, respektíve tesne po jej ukončení. Sú to čiastočne ilustrácie k rozprávkam, ale vystavujem tu aj svoje štúdie, ponúkajúc tak väčší prierez mojej práce. Je to vlastne taká začiatočnícka výstava a verím, že budú nasledovať aj ďalšie a tak nazbieram dostatok skúseností. Chcela by som sa venovať ilustrácii kníh, najmä rozprávkových knížiek pre deti, keďže práve toto mi je najbližšie. No a chcela by som si vytvoriť akýsi vlastný, charakteristický smer a práve toto mi je najbližšie. Veľmi veľa čítam na dnešnú dobu. V porovnaní s mladými inými ľuďmi trávim relatívne málo času pri počítači a zdá aj preto, aby som ukázala, aký je svet, keď si ho vymyslíme my sami a neuspokojíme sa s hotovými vecami.